Poď hore. Hej, tu zdvihne ruky, rozmýšľaš, možno 4 sekundy, teraz ide udierať, hej, udere teraz si na zemi. Daj hore ruky. Dá hore ruky. Teraz môžeš urobiť to, hej, dvihnúť ruky a ideme, že kto z koho. Hej. Takže dá hore ruky a musíš ich vyčekovať ešte predtým, jak ich stvrdnú, lebo väčšinou idú hore ruky, tu a tu sa stvrdnú. Nikto nie takto hore rukom, že... Samo, hej? No ja, Samo je retardovaný. Samo má... Ide hore a zapne ruky. Už keď ich má zatnuté, už keď čakáš dlho, má ich zatnuté a nie silnejšie iba tak... To sa môžeš nadrapovať, hej. Zdvihne ruky. Hej, ak ich zdvihne, skočíš po nich. Poď hore. A to ho pustí. Nie, zdvihni sa. Pustí ma. Poď hore. Čisko tiež mu to ide také. A prejdeme sa. Poď ideme na pizzu. Poď. Pustí ma. Na policiu. Hej, na policiu, dobre. Zapínanie. Nikto niečo chruplo. To sa tam zdá. Hej. Poď hore, Miško. Sú dve možnosti. Môžete chytať zápestie. Poď hore. Čo to robíš zo svojich cipaka? Máte dve možnosti. Môžete chytať zápestie. Daj hore ruky. Chytajte zápestie, je jedna možnosť zapačovať. Zápestie do strany. Hore ruky. No ma ich drž hore. Postoj si daj poriadný, nebuď tu taký žebrak. Toto je postoj. Čiže zapostiť máš kryt. No. No, to už je lepšie. Dávaj postoj. Hej, má postoj. Jedna možnosť zápestie. Druhá možnosť cez... Jak sa volá táto kosť? To je jedno, proste cez tú kosť. Nie, to je blbosť. Hej tu, lámať, poznáte. Hej, viem. Ďalšia možnosť je cez lakeť, hej, že chytíte, páčite lakeť. Ďalšia možnosť je cez rameno, hej, že tu prechádzate, máte rameno. Musíte, že ako máte supera. Najľahšie čo je, ísť proti nemu. Samozrejme, že nie takto, je, že tu. Ísť proti nemu, hej, lebo teraz hneď do brady. Hej, postoj. Zdvihne ruky. Tu. Hej, prejdeš. Tou druhou, keď ma chcel udreť za jazdy, hej. Pojdem pomaly, hej, tu. Idem dole. Z jeho rukou, poď sa mi ho, lebo myši tak jak pribrzdený. Daj normálny postoj. Hej, tu. Keď ma chcel udreť. Koľko zaž lopatka ma zabudla. Ja to by ťa stihol do druhou, nie? Však. Nemyslím si, to je taká bolesť. Poď tu druhou. Pum. A keď ma trafil do chrbta, tak som ja vyhodil trochu. Poď sem, tou druhou poď, hej, bude. Potom rýchlo. Ich nezamestnaný. Kde si ma trafil, do chrbta? Hej. To nám do chrbta. On má ti chrbtové svalstvo, takže nezatiahne. Je to lepšie ako do hlavy. Nikdy nevravím, že... Nevravím, že keď tuto, hej, ho chytíte a tu pôjdete dole, tak nikdy nedostanete ranu, hej, to som nikdy nepovedal. Dostanete ranu, ale nie takú silnú, ako keby som stál tu, chytím ruku a pum, hej, ma vypne na šupu. Nie, chytím tu, dostanem do chrbta, do ramena, možno aj do hlavy a nebude to taká šupa. Hej, tak to skúste, ukážem to pomaly. Idem sem a teraz nejdem takto, že... No sa zalomíš, tak... Ale znova, zalomal som v krížoch, to isté zalomal aj ruku. Si všimnite, zase opretá o rameno, keby to bola brada. Hej, kríže. A bum. Bum, s tým, že teraz vykračujem do toho. Skúste si to, hej, vy dva spolu.